Promuzika Magnolia, detský zbor, Kandráčovci, solisti Ondro Kandráč a Kristián. Pekný vianočný zážitok, priatelia. Nech príde k nám všetkým tá nádherná správa, že prichádza niekto, kto iba dáva. Do všetkých rodín Vianoce biele už Ježiško chodí a plní nám ciele. Daj šťastie a lásku cudzím je blízky, tak nás nespráva nám odpovisky. To je čas Vianoc, ten vianočný čas, keď odsuje z mamu. Nebudu už prísna, ja nebudem zlý, veď je tu čas Vianoc, čas vianočný. Daj lásku a nádej, nech nie je nik sám. Daj smutným a chorým, daj všetko, čo mám. Nebuď už prísna, ja nebudem zlý, veď je tu čas Vianoc, čas vianočný. Daj lásku a nádej, nech nie je nik sám. Daj smutným a chorým, daj všetko, čo mám. Kristián Oračko, Ondro Kandráč. Promuzika Magnolia. Kandráčovci. Vianočný stromček. A ja vám želám krásne Vianoce, priatelia. Bolo mi veľkou cťou, že som tretí advent strávil s vami. Ďakujem aj spoločnosti 101 Drogerie za to naše partnerstvo. A ľudia, buďme k sebe dobrí. Aspoň tak, ako sme k sebe boli dobrí dnes večer.